Takže vidíte v mojom novom videu. V tomto videu si ukážeme pár fotiek zo ZG a pár hudieb zo ZG. Takže prejdem prvé na fotky. Toto je veľmi pekne HD kvalitná fotka, vidíte? Je to HD kvalitná. Potom tu sú všelijaké také, toto je dobrá. Si stiahnem. Nechce jesť. Idem ďalej. To je jak ten hríb, čo vybuchol. To sa vám načíta všetkým, to hlavne kus dlhšie sa načítava. Potom ďalej to sú niektoré blbé. Pascal. Dobre, tak môžeme prejsť na hudby. Prepáčte mi za to brechanie psa, ale ideme ako prvé. Dáme napríklad toto. Dobre, tak sa pokračuje a Perin baba. Tu bude iPhone 6 original. Ja zvoním. Ukážem vám ešte pár stiahnutých mojich pár stiahnutých. Officer, I got one question for you. What are those? Officer, now we gonna get down. Toto je najlepšie. Dobre, tak to už bude asi koniec môjho videa. Chcel som vám iba ukázať, aké fotky sú na ZG a hudby. No a nezabudnite na to, že sa blíži špeciál. Dávajte lajky, odbery a ďakujem vám za pozretie. Majte sa.